Poď, dávaj, uvidíme také video. Aha. Zenda. A dokonca. A čo ďalej? Oslovíme ju. Čo ďalej? Ale neoslovil si ho, Jano, ešte, neoslovil si ho. Povedal, že sme najebaní. Ticho, Jano, ide osloviť. Natáčame video. Ja som nič popovedal koncert. Jasné, do piče. Však Jano, dálaj, však potrebuješ niečo zistiť do nej, nie? Krásne oči. Čo píše, čo Ondri? Hotovo? Nahráme si, puď. Dávaj, dávaj ešte vieš, Jano. Víš to, koľko má rokov, ale víčovi vykáči. Pozri, aké krásne hviezdy. Nevidím žiadne, je zamračené. Romantický večer. Dobre, teraz akože mám už pred sebou. Jasne, už ho máš pred sebou, no.